Ahojko. Fajne, sviežo, dávam si dole bundu. Ahoj, prepáč s rukavicou. Živno mi. A to tu vlastne robíš? Ty si bežec? Ja som behun. Dávaj. Pár slov. Co si hovorí? Pí. No. Sviežo. Skúsme, pretekám, poď. Koškové zakopávanie. Dobrý deň. Dobrovoľníci z prehľadu zvládajú situáciu. Necelých vám zostáva. Bežím! Vychodanko, superi s Alexom. Ale vidím, že nechal vyhrať ako správny predekár. Vladimír. Ďakujem. Tí, ktorí behajú, áno. Máme. 12. A seconda è straziana? Medailu. Teď si dávajú letníkovi víno. Tak sa vyšili medailu.